Nazdar, ja vás vítam v druhom videoblogu, v ktorom si presajme bounceové tenisky. Ako prvé, bounce half cap. Sú tradičný model, ktorý máme v ponuke stále, v rôznych farbách. V červenej farbe, v čiernej farbe, máme ho aj v modrej farbe. Čím je zvláštny tento model, že je dvojfarebný, čierna hnedá kombinácia s bielou podrážkou, a ja som veľmi dobré. Sú tam kožené detaily na jazyku a nášivka, kde je vlastne nápis, ako sa model volá. Ďalšou novinkou je model Era, ktorý samozrejme novinkou nie je, ale čo sa týka prevedenia, určite áno. Kožené prevedenie z vršku. Trošku netradične, lebo väčšinou býva buď látkový, alebo z brúsenej kože. Vnútra je teniska hnedá. Takisto lemovanie má kožené, čo dáva určitý pocit komfortu a samozrejme pri obúvaní to ide jednoduchšie. Tenisky vyzerajú veľmi dobre, podľa mňa k nohaviciam, k rifliam. Takže model Era. My si spomínali v krátkom miniblogu na Instagrame, že nám prišli aj tenisky Lindero. Tieto tenisky sú skateový promodel. Čo je nám tak netradičné, že sú kombinované camo, teda maskáč, a vnútri brazilské motívy. Takisto aj vzadu nálepka. Je v brazilských farbách, zeleno-žltý. Na Instagrame už som vám spomínal model Strahl 25 v modrom prevedení. Veľmi zaujímavé sú na ňom detaily. Očka okolo šnúrok, takisto prevedenie zadného úpletu. Ešte sme tento týždeň dostali tenisky Strahl 25 v čiernej farbe. Konzervatívna pre tých konzervatívnejších. Čo je zaujímavé na týchto teniskách, že sú veľmi ľahučké a veľmi dobre sa nosia, obúvajú. Zamilujte si ich. Spíte si ich nám vyskúšať, fakt to stojí za to. Čaute!